Ako nainštalovať a nakonfigurovať eSIM kartu v detských hodinkách značky Garrett. Pred začatím inštalácie eSIM čísla sa uistite, že sú smartwatch nabité a samotná eSIM karta spĺňa požiadavky popísané v návode na obsluhu. Karta musí byť aktívna a mať prostriedky na účte ako aj aktivovanú službu internetu a funkciu identifikácie čísla. Karta nesmie mať aktívny PIN kód ani rodičovské zámky. Zapnite smartwatch s tlačením a podržaním tlačidla napájania po dobu približne 5 sekúnd. Počkajte 1 až 3 minúty, aby sa zariadenie správne spustilo. Prejdite do nastavení smartwatch a pripojte ho k dostupnej Wi-Fi sieti. Vyberte príslušnú sieť, zadajte heslo a potom kliknite na tlačidlo Pripojiť. Prvý spôsob. Inštalácia eSIM karty pomocou mobilnej aplikácie Garrett eKids. Otvorte mobilnú aplikáciu Garrett eKids na svojom telefóne. Potom prejdite do menu zariadení. Otvorte záložku Správa eSIM. Pridajte novú eSIM kartu. Potom naskenujte QR kód z dokumentu obdržaného od operátora. Naskenovanie QR kódu spôsobí automatické načítanie dát mobilnej siete. Po uplynutí 3 až 5 minút by mala mobilná sieť a internet fungovať správne. Druhý spôsob. Inštalácia eSIM karty pomocou hodiniek. Z nastavení prejdite do menu Konfigurácie eSIM čísel, aby ste pridali nové číslo. Na konfiguráciu nového eSIM čísla je potrebné naskenovať pomocou fotoaparátu Smartwatch QR kód eSIM čísla z dokumentu obdržaného od operátora. Naskenovanie QR kódu spôsobí automatické načítanie dát mobilnej siete. Po uplynutí 3 až 5 minút by mala mobilná sieť a internet fungovať správne. Na overenie, či bolo eSIM číslo úspešne nainštalované, skontrolujte možnosť uskutočňovania hlasových a videohovorov.